Kurva! Nie je normálne. Ostravačka, 2 turba, prevodovka z Porsche, za žnice. No čo, treba pomôcť? Čo pomôcť? Dať co ho ochabilo. Nechcete radšej vymeniť staré za nové? Zavolajte do MK Auto a tam si vybavíte všetko. Hej? No. Dobre, to idem hneď zavolať. MK Auto, nech sa páči. Haló, MK Auto? Som dostal číslo, že vymeníte staré za nové. Áno, samozrejme. Pravda? Áno, staré za nové. No ale ja teraz som mal Golfa, vieš, tam 2 turba, Ostravačka, nová prevodovka, to také predbežky ide. Potrebujem tak, máte také auto? Máme širokú škálu aut. Viete si vybrať, akékoľvek sa vám bude páčiť. Vyberie na vás, prípadne vieme vám samozrejme aj doviezť, ale keď potrebujete auto hneď, takže... No teraz chcem také auto. Na predbežky do Chorvátska, jutro musím ísť s kamarátmi. No kľudne treba prísť k nám na adresu a samozrejme všetko kolegovci vybavia rýchlo, aby ste spokojní od No toho išli. a ešte taká vec, vedúci, že nemám peniaze, to môžeme financovať? Samozrejme, do hodinky viete mať aj schválený úver a odchádzate už na novom aute. To dobre, idem tam, idem ku vám tu na tú vašu adresu, idem na firmu. Dobre, vidíme sa, dovi. No, to je kara. To je línia. Fú, paráda. Toto chcem. Paráda. Nové auto, také predbežky budú teraz. Bomby.